Zamysleli ste sa niekedy nad tou neviditeľnou silou, ktorá poháňa náš svet? Tak dnes sa pozrieme na odbor, ktorý ju má, dá sa povedať doslova, pod palcom a zaisťuje, aby všetko fungovalo presne tak, ako má. Čo je to vlastne za silu? No, je to niečo, čo spája priemyselné haly, naše dopravné systémy a dokonca aj bezpečnosť našich domovov. Odpoveďou je práca skutočného experta. Presnejšie, experta na silnoprúdovú techniku elektromechanika. Dobre, tak sa na to poďme pozrieť trochu zblízka. Kto to vlastne ten elektromechanik je a aká je jeho úloha za všetkou tú energiou, ktorú všetci považujeme za úplnú samozrejmosť? Veľmi zjednodušene povedané, je to kvalifikovaný profesionál, ktorého úlohou je montáž, údržba a oprava elektrických systémov, a nie hociakých. Sú to presne tie systémy, ktoré poháňajú priemysel, energetiku aj dopravu. Viete, bez nich by sa náš moderný svet jednoducho zastavil. Znie to celkom dôležito však, ale aké konkrétne zručnosti si počas štúdia človek osvojí? Ako sa tá teória z učebnice premení na skutočnú prácu a zodpovednosť v teréne? No a presne o tom to je. Toto štúdium totiž nie je len o teórii. Budúci odborníci sa naučia čítať a tvoriť zložité technické schémy a pracovať s modernými diagnostickými prístrojmi. To kľúčové však je, že budú vedieť reálne montovať, opravovať a udržiavať elektrické zariadenia. A keďže bezpečnosť je tu absolútne na prvom mieste, do malička zvládnu všetky predpisy BOSP a samozrejme aj poskytnutie prvej pomoci. A viete, čo je na tom najlepšie? Všetky tieto kľúčové zručnosti sa dajú získať len za 3 roky. Je to naozaj cielené a efektívne štúdium, ktoré pripraví na úspešnú kariéru veľmi rýchlo. Fajn, tak si predstavme, že 3 roky štúdia sú úspešne za nami. A čo teraz? Poďme sa pozrieť na to, čo čaká absolventa po škole. Na tú jasne danú priamú cestu k profesionálnej kariére. Tá cesta k úspechu je vlastne veľmi prehľadná. Všetko začína záverečnou skúškou, po ktorej absolvent získa výučný list, potom však prichádza obrovský bonus. Osvedčenie o odbornej spôsobilosti, ten známy paragraf 21. No a s týmito 3 krokmi je cesta k úspešnému štartu kariéry otvorená. A práve ten paragraf 21, ten je absolútne kľúčový. Predstavte si ho ako takú profesionálnu licenciu. Dáva totiž oprávnenie pracovať na elektrických zariadeniach až do 1000 V. To je neskutočná pridaná hodnota, ktorá dáva absolventovi náskok na trhu práce, a to okamžite po skončení školy. Takže, kde všade sa s takouto kvalifikáciou dá uplatniť? Možnosti sú takmer neobmedzené. Či už ako elektromontér, technik údržby v energetike alebo v priemyselnej výrobe. A ak má niekto v sebe podnikateľského ducha, vôbec nič mu nebráni založiť si vlastnú úspešnú firmu. Keď si to teda celé zhrnieme, aká je budúcnosť v tomto technologickom odbore? Nuž, dá sa to povedať jedným slovom. Stanete sa nenahraditeľnými. V dnešnej dobe, ktorá je 100% závislá od elektrickej energie, sa absolvent tohto odboru stáva odborníkom, ktorého svet jednoducho potrebuje. Stáva sa tým, kto, obrazne povedané, udržiava svetla zapnuté a stroje v chode. Otázka na záver teda znie úplne jednoducho. Ste pripravení stať sa tými, ktorí budú poháňať našu budúcnosť?